Karička, azda najznámejší zemplínsky tanec. Ak si myslíte, že ho poznáte a trúfali by ste si ho zatancovať aj verejne, teraz pozorne sledujte našu reportáž. Východniarom a zemplínčanom zvlášť karičku predstavovať azda ani netreba. Pre tých ostatných tu však máme výklad toho najpovolanejšieho. Karička to je jeden základný tanec zemplínsky. Je to kruhový tanec, nijak sa inak nemôže tancovať, len v kruhu. Ten sa tancoval všade, či na svadbách, či na krstinách. A všade, kde to bolo možné, dievčatá ju tancovali vždy aj v nedeľu po obede na mostíku, kde sa stretli. Je to miešaný tanec, pretože karičku tancovali aj muži, aj ženi. Hlavne je to ženský tanec, ale my teraz sa pokúsime aj o to, že aj muži sa môžu tohoto zúčastniť. O karičke sa počas michalovských zemplínskych slávností určite bude môcť dozvedieť celé Slovensko. Organizačný výbor týchto slávností, ktoré sa konajú v polovici augusta, totiž v rámci nich pripravuje novinku. Na námestí bude karičku tancovať čo možno najviac ľudí. Žien, mužov aj detí. Ide nám o to, aby sme získali čo najväčší počet občanov, ľudí, detí, ktorí by sa zúčastnili, kde by sme mohli obsadiť celé námestie, keď sa nám to podarí, aby sme urobili taký rekord tejto karičky, že my zemplínčania niečo vieme aj takto urobiť. Garantom samotného tanca budú kooperujúce domáce folklórne súbory. Očakáva sa aktívna účasť folkloristov, hostí na zemplínskych slávnostiach, ale aj dedinských súborov, detí a pedagógov našich škôl či väčších organizácií mesta a okresu. Prihlásiť sa však môžu v deň konania aj jednotlivci. Každý, kto trošku cíti hudbu, kto sa vie trošku pohybovať a rešpektovať tie zákony, ktoré tejto karičke treba použiť. Samozrejme, že je základ perovanie, chodenie, točenie. Počúvať hudbu a ísť presne do hudby. To je základ. Podľa toho, koľko sa prihlási, podľa toho určíme priestor, kde sa bude tancovať. Ale už máme priestor vybratý, všetko je jasné, len teraz nájsť toľko tanečníkov. Organizačne sa ešte celé podujatie spracováva, podrobnosti sa doľaďujú a partneri upresňujú. Preto aj my vás budeme priebežne informovať o príprave tejto divácky zaujímavej interaktívnej akcie, ktorá by perspektívne mala nadobudnúť aj charakter tradičnej.